Čaute, zdravá Shorty. Čo je dneska? Neviem, aký deň je. Dneska je streda. No hej, streda. Dneska sme čítali na internete, že tu na... Počkajte, dajte teplne kameru. Mám tu na Iziza. Ahojte. Že vraj v tomto dome je to opustený dom, že sa vraj straší, že je to strašidelné tam. A my tomu neveríme, my sme proste... Čo? My sme ilumináti. Tomu ver. A ideme ho mrknúť, proste. Vyzerá to no strašidelné, ale tomu proste... Ja tomu neverím. Vyber baterku. Baterku. Nie! Viete? Sme videli na cestu, bo aj tak stále nič nevidíme. Dá sa do také okno, či tam dačo nebude. To čo? Ty, Serus. ale ty, tam boli také oči, ale či také, tam zasvetilo. Čo si? Ale nie. Však nerob, more. Zbavil, že tomu neveríš. Tak ja aj tomu neverím, ale tam dačo bolo. No nič, to je len Teraz asi to aj také. tak ideme omrknúť, takže Aj, proste. to na budúce. To Proste sme, tam je, s nami. tu sú nejaké svetla. Neviem čo to je. A hlavne sú tu nám svetla, toho sa hlavne nebojím. Tu sú asi nejaké továrne. Mesto. Tam je mesto, tam je. Tam sme prišli. A sme teraz prišli, lebo sme sa dovedeli o tomto meste, na internete sme si to prečítali, takže my sa tu prišli pozrieť, počkajte, vám približím na mesto. Počkajte, tam máte mesto. Také veci ostatné. A význačne svetíš, a do mesta to svetíš, ne? Dobrý. Mesta, aby to bolo vidno. Ne. No je ďalší dom, ale asi nevidíš, áno vidíte, ale do toho nejdeme. O tom sme nepočuli, ani nedočítali sme sa nič. Ale o tomto bielom áno. Takže, Tu na dačo bude. no mohlo, ale ja tomu Taktiež neverím, tomu proste neveríme. neverím tomu, ale dačo bolo v tom okne. Takže, poviem to preskúmať, no poďme. Svítime Tak, tady prejdeme? Prejdeme, ne? Hej. No ideme. Dneska nie je najteplejšie. No. Budeme aj stopovať videá. Nič, iba takéto. A v pohode. Pohodičke to vyzerá. Iba tam dačo bol v tom okne, ale to nechám tak. Aha, to je aj podkrovie. Aha. Tak toto, ideme radšej hore. Dole, pod krova sa budem ísť. Ale dačo, pojeme tam. Takedy. Takže, Chcete ísť s nami? máš vodu? Vodu mám. No dobre. Pre istotu, keby sme... Tu na dačo, v tomto okne bolo. Že to sú spojené dve. What the fuck? A pýtaš, čo sme svetili, bolo tam vidno múr. Čo je? Ty more! Ideš, ja ideme ešte jednu hore. Ty vole, more. She got it best with the hair. Trošku si máme mať dobrú náladu. Pokiaľ sa nič bude deť, a tomu neverím, takže... Kde sa zložíme? Kde si máme veci? Môžeme ísť tu na... Tak si aj odpočinúť, bo už máme toho dosť. Z toho chodenia už... Strašne, dneska od rána sme vonku. No od rána po škole, čo sme prišli. On nebol v škole, ale ja som bol. Prišiel po mňa do školy, do mesta. A boli sme v meste, boli sme v Alparku. Kúpili sme si tam pitaju. Môžete vidieť, to je Čo tam je? Začo sa tam svieti, chápeš? Pritom je to opustené tu na všetko a tam sa svieti. Pozor, vidíš to? Hej. Čo ti? Zabijak. No nič. No čakaj. Nejaké kresby. Počkaj, stopnem a budeš ma točiť teraz ty. Rozdrapané. Toto je... Gis prezal kameru, pretože si idem dávať si dole momentu na notebook. Lebo zišli sme od neho. Zobral som notebook. Dáme si ho to na. Vlastne sme boli ešte u mňa, tak preto bral ten notebook. Nie? Nedávaj ho takú kraju, že ešte spadne. Áno, spadne. Čo ty to vieš? pri nohy? Prepač. Nevadí. Smedný. Smedný. Počkajte, tu vám položím kameru. No dá si myslíš? Asi aj. Tak. No. Vítajte. Počkajte, ja sa vybalím. Jaká studená voda. Neskúšaj, napríklad, ty vole. Však to dneska sme mali aj na núk, všetko. My sme mali námuk dneska. Kúpili sme si... Studená, ne? Strašne. Ešte trošku bude tam dať. Tomu ver. Kúpili sme si dneska z Lidlu čipsy tie. Čo to bolo? Aké to bolo čipsy? Smotanovo, čo? Neviem. Smotanovo syrové. Asi, hej. Nie, smotanov... Syrové. To neboli syrové. To bolo cibuľové. Smotana, druhá. Ne. Dobre, to je jedno. Jedno, proste to mali sme sme mali čipsy. čipsy. Áno, daj na to. Tak. Trošku sa tu usadíme, pretože... Musíme tak... Sme chodili, budeme nohy. Ale čo nerobíme.
Skôr to vyzerá ako vlog, ale to nie je vlog. Kde ideš? Čo robíš? Pozerám, to je to. Jaj? Počkaj, tak berem mobil. Čo tam je takto? Zvrca mi pazur. Ty máš tam čo svieti. Si môžeš prečítať? To na čo svieti, ale pritom tam nič není. Čo ty vieš? Možno to je Slendy. Tomu ver. Slendy. No. Čo je tam dačo? Ne. Ty si to zobral, si mi o tom nepovedal. Prepáč, ja som si to kúpil. Počkajte, neviem čo vidíte. A rašitka. Zabil, vlastne zabil toto. Poď si toto prečítať. Prečítaj toto. Tak to som ti rád, že... Smrdza mi pazuchy. Zabil. Dobre. To je taká ulička, čakajte. Ulička. Tam modeluj. Ty si zabil. To som skôr načas... Aha. Jaj. Ty si debil. To sú baterky. Tu sú baterky, čo tam je? Dobre, môžeme ísť. Tam máme veci. Ideme to morknúť. To sa tu už nie. Kde si? Tu som. Tu sme hore? Toto niečo nie je to. No. Sprej. Je tam dačo? Serus, bro. Serus. Tieri. Čakaj, tu dačo? Čo robíš? Neviem. Ale to som tak. Nevadí. Čo robíš? Nič. Tu samé kamienky, No, nevadí. samé blbosti. Dúfam, že nám to nedáte. Tak, pravdu. Idem sa kúknuť. Takže to nás neboli. Tu som ešte nebol ja. Koľko taký? Čo je? Nie, skoro som spadol, ty kokso, sa nedá prejsť. To je Ježiš. Čo? Ty si skoro vypadli baterky, skôr sa toho zľaknem, pozrite. Dobre, nerob, však to vybiješ. Fuck it, damn it. Serus, bro. Teraz bro. Nič. Ježiš. Poď sa kopnúť dole. Dobre. Prepáčte, som ešte chorý. Ale tak. Особенно, keď nezalírva chara po... Neviem to prečítať. Nie som na grafity. To som myslel, že to bude strašidelnejšie. Potom mi sa to na nedeje. Som sprejoval. To je asi dobrý západ. Pozrite, fúknem. Zabil. Asi zabíjacko to ne. Chodia vlaky, ale až stavať. Nejíš dole? Bol si dole? Nie. Zapil. Myslíš? Tomu ver. A nič dole není fakt? Ne. Nevadí. Vlastne to v podstate... Je to dva. Čo sa stalo? Neviem veci. Si robíš srandu? Nespadli dole. Čakať. Svieť dole, však nevidím, no tá... Tam dole po stromom, nie je dačo? Tam je dačo. Nie, Nie, to nie. nič, nič. No do prdele. Čo teraz? To je, poď to hľadať, more. Nemohol to len tak zmiznúť. Ja som bol tam celú dobu a ty si prišiel z dola. To je What the f... Bola si kúpeľňa a tam sú nás tie veci. Ale bol si to? A dole nič nebolo? No však som tam bol teraz. Však A tu na- tie veci tu. No však, bol tam laptop a som tam mal veci. More. Počujem, mi to zmizne. Tu som bol, či ne? Aj tu som bol. A jak som prišiel, Paťo z dola prichádzal, to ste mohli aj vidieť. Ešte som mohol hovoriť, že nech ide dole.
Kde si? Tuto. Hore? Není tu hore nič? Nič. Akože, takže to ja odkladám veci. Napad sa. Čo teraz? Choď hľadaj, alebo ja neviem, Natáša, ja som tam mal veci. Ty si nenormálny. More, my tu bože, ideme tu na schvál. Bože. Stratili veci. Bože. Prepačte, hovorím, bože, a proste to je debil. Ja to neviem ináč povedať. Proste príjeme tu a stratí mi veci. Hej, stratím veci, ja som tam ďalal veci. Tak ja som tam mal viacej veci, jak ty. Bože. Dobre. Keď ich nenájdem, tá domov nejdem ani. Že jedno, ja ich musím nájsť proste. Ty vole. Tak poď nižšie, poď ešte, poď dole. A bol si dole, ani ešte nebolo. Však nič. Tu som bol. Som zhádzal skočí. Aha. Ja idem tu, ty tam. Tu na nič. Čo? Musíme to nájsť, bo... Oh, fuck. A nič! Proste... Prosím? Počul si? Nie, ty... Keby sa dvere otvárali, ale na tu dvere nie sú. No však... Počkať. Bože, fuck it! To čo bolo? Yes. To more. To piva. Do pivečka! Ale nerobme srandu, more. Čo? Ideme hore. Počkajte, ja to za chvíľu... Musím to stopnúť, mi umrú ruky. Počkajte, si dám rukavice. Nemáš rukavice? Ja som jechal v tom. Ty si takýto ten. Ja? Nie, ja! Bože. No tak, sa ti povie. Počkajte, ja to stopnem. Počkajte, iba si. Počkajte, hej, tu stojím, hej, aby ste videli, ani sa nepohnem. Ja to stopnem na 2 sekundy. Som späť. Ja som si musel trošku zohrať ruky, lebo pretože mi bola úplne zima. Paťo, poď sem, idem sa vyšikať. Na čo? Idem sa vyšikať. Daj mi baterku, tu máš baterku. Dobre. Takže čaute. Teraz budem točiť ja. Náhoď ma idem. Idem to. No, počkajte. Idem dole, hej. Však íď sa vyšikať na... Dobre. Poď hore. Tu je naše stanovisko, kde sme stratili naše veci. Dúfam, že ich nájdeme, bo máme to dobrý prúser. Počkaj, ešte či náhodou na zemi nie sú. Že mi nespadne mobil, no nič dobre. Tak ideme hore. Náš není. To sme už boli. Čakať. Aha. What the hell? Čo to bolo? Keď ste to videli, no tak... Čo? Tak to je... Samo! Hore som! Dačo tu prešlo. Dačo tu prebehlo. No tak srandu si budem robiť, more. No tak sa čuduješ, tu na. More, som si to vyvenčil chlapa. No to riti fakt. Potom ukážeš. Však. Čo to bolo? Videl si na čo, alebo ne? Je to natočené? Máš to natočené? Hej, mám to natočené. Daj mi kameru. Videli si na čo? Ja neviem, ja som bol dole. Tuto prebehol, pozri, tuto prebehol. Stade tam? Hej. Stade tam? Hej. Fú, neviem. To boli, vidíš, a som ti hovoril, že v tom okne dačuje. A neveríš mi, keď ti poviem. Neveríš mi. Tak teraz už asi... Bo si jak to ten, Karol. Dúfam, že tu niekto nie je. Ale to, počkajte tam dole, aby keď pojeme, no, aby mi nič nespadlo na hlavu. Ja som hľadal dole. Ale našiel si veci. Nie, však som ich hľadal. Zatiaľ potom si sa ešte vyškať. Jaj. To sme ešte neboli. Tak sme to už asi všetko prehľadali, takže to asi nemôže byť.
Počujete? Chodia auta a bežom tu na nič není. What the hell? Neviem, o chvíľu si idem pozrieť toto video, čo Paťo teraz nahral, sa musím pozrieť. Počujete, ako to je múr. A nie sú tu vôbec veci. Ale kde mohli zmiznúť z tej veci? Tu bola fľaša, tu bol laptop. Ale tohle som už pozeral druhýkrát, ale nič tam nebolo proste, počkaj. Nič tam není. Ešte to pôjdeme zmrknúť z dola. Asi dola? Ale to už bude mimo natáčania. Dobre, poďme to. Nie, to je môžeme natočiť dola. Ideme ešte hore. Tak ideme dole, no. Ešte som nebol na tom balkóne, čo už som bol? Neviem, nepamätám si. Som smedný teraz, bože. Ono, že som smedný, ale tam ma trápia tie veci. Kde mohli zmiznúť, však tu na nič tu není. Viete, ešte tam máte čo tam je? Tesco, ja neviem, ja už nevidím. Ale kde mohli zmiznúť veci, to ma zaujíma. To ma strašne zaujíma, kde mohli zmiznúť tie veci. Pozrieť sa nedá. Tam hore. Áno, hore. Na hore liesť A nebudem. čo môže byť hore? Počkaj, sa nepozrieť. Sa kúkni. Mi povieš. Ty vole, what the fuck? Čo tam je? Ja ti poviem. Aj. Tu som. Tu som. Počkaj. Ukážte to. Ktorý, to tam proti? Neviem. Proste. Aspoň jak to vyzerá. Vidíš, to Tam je. sme sa už neodvážili ísť. Tu je ešte jedno poschodie. Možno, že tam budú veci, čo ty vieš? Tak idem si. Poď, pozo mnou. Nie, počkaj. Počkajte. Uvidíme, stopnem teraz video, chlapci a dievčatá. Stopnem to video. A ak vyleziem hore, idem z toho natočiť a ak nie, to lebo to bude strašne dlho, dokým sa vyšť tam hore, mám ešte studené, úplne mám ruky. Počkajte, neviem ani... Strašne to je hnusné. Sa nesme, hej. Keď mi zmizli veci, mal som tam mobil, druhý, no MP3 som mal. A to mi zmizlo, takže keď toto, to je na teba všetko bude teraz. Na mňa. No nie! Ja som ich tam položil, som ich nebral. Takže, Tam je to hovor. lúčim sa s vami teraz v stade. A natočím vám, keď budem hore, a keď nebudem hore, tak budem zase točiť z toho balkónu, takže začal. Paťo, bež! Prečo? Nekecaj, poď. Čo tam bolo do prdele? Nekecaj, behaj, heď. Čo tam bolo? Čo tam bolo? Prvé, dajte to točíme. Čaute, je tu ďalšie natáčania. Čo, vojci sa nám ešte tu teraz nenašli. Takže neviem, čo to je, stačil sa nám notebook. Bol som si dneska kúpiť ďalšie rukavice, pretože by som zmrzol. Mám tu na aj. Čakajte, Giza. Čaute. What the? Čo? A čo tam je? Tam svieti, ale pritom... Tam to je, tam čo je? Ideme tam mrknúť, poď. Takže sme späť, mám to na Giza, ako som hovoril. Čaute. No čo sa zdravíš, čo si sa zdravil? A pozerajte teraz, už tam okno nič nie je teraz. Pekne tam na čo bolo a teraz tam už nič nie je. A ešte sa tam svietilo. Už tam nič nie je. Fú. Dal som si dole rukavice, pretože mi... Už som nevedel držať mobil v rukách, sa mi to šmykalo. Takže ideme, ne? We gotta go! Woo. Možno sa nájdú už veci, čo ty vieš? Hej, dneska sa nájde veci. No a však čo, more? Tak boli sme tu už boli sme tu aj cez deň a nič. Možno teraz, čo ty vieš, možno sa čo nájde. Vá. Ale boli tu na počuť zvuky. Dopredu tu bude svietiť. Ja? Nič nevidím. Dobre. Čo ide to? Dobre, poď. Počul si to? Kde ideme? Ideme sa stanoviť na naše miesto? Možno tam budú. No. Bože. Čo? Som zničený celý. A teba vôbec neštve, že si stratil to MacBook, notebook? Že som stratil, prepáč. Ja som si sadil kameru. To
Nič. Ty vole. Ježiš, čo to je, man? Tu boli naše veci. Tu. Ale už to nechcem. Si zahrašil. No, vypneš to. No dobre, pipnem to tak. Nechme byť film. S nadávkami. Ale nič tu není, bože. Kde to mohlo zmiznúť? Tu to bolo, tu. Tu. No a robím kúzlo, sa to zjaví, alebo... Asi nie. Ja, to sa smeješ, ty kokos. A čo sa mám? Čo mám plakať teraz? Čo to nevidíš za čo? Chodba. Stále ti levituje obrazovka. Levituje? Počkaj, skúšam. Teraz zrazu nie. No, počkaj, mi to zdrbli. A to pochybujem. Ideme? Pôjdeš to hore, kúknu, možno hore budú. Nič nevidím. Počkaj, ešte sa kúknem, čo začína, lebo už nie. No nič ani nebolo. Wow. Počkaj, ešte mrkne tu. Keď sa to spreje, tu sú. Vôbec tak nemáme náladu. Zase sme prišli stamať. Zase. Mal ten sprej. Zase sme prišli stamať. Sa mi sama nechce chodiť. Dúfam, že dneska sa nájdu veci, prosím. Modlil som sa včera. Boli cez deň a teraz to chceš dnes. No a čo? Úžasne. Možno sa nájdu, čo ty vieš? Nie tu nič. Ježiš Mária. Bože. Idem hore sa pozrieť. Čo si Poď. vtedy videl? Sám neviem, čo tam bolo. Dačo tam bolo, proste dačo tam čupelo hore v rohu. Keď som sa aj pozrel. Tam hore v rohu to bolo. Teraz tam nevidno bolo. Hore je stena. Bože. Na vonku. Nasnežilo zase. To je hrozný kokos. Ten sneh už. Tam sa svieti, ale pritom tam nič nie, iba jeden kamión. Jeden je jar. A je sneh. To je úžasné, to je úžasné. Dobre, trebalo by. Čiže tie zvuky. Jak by to išlo stamať z hora. Hore už by nič nemalo byť. Boli sme tu cez ne pozerať, či tam nebolo. Ale počul si tie zvuky. Neviem, že nič tam nebolo. Ty vole. Dačo na mňa spadlo. Čakaj, ticho buď, ticho. Počuť takú pesničku? Keby takto spieva, ty kokto. Hej, fakt. A to sú hlasy, to nie je spev. To sú hlasy. Ty vole, mňa to tam fakt štve, čo tam je hore. Strašne, čo tam bolo. Ježiš. Stena budova. Ukáž tu. Počkaj. Tam, ne. Nedovidím. To je jedno. Nice. Poď sem, poď sem. Takto. To neskôr pozrieme, ale zase strehneme, ne? Ale nič tam určite nebude. Počkajte. Vidíte? Nevidím nič tam nie je tak. To je. Sa te nič nevidíme. Treba nájsť tie veci proste. Možno tu neboli. Neboli tu. Ale možno teraz budú, čo ty vieš? Povedľa mňa, more, sa bojím. Bože.
Čo sú tie, keby kroky, tak to boli kroky. Teraz. Myslíš, že my chodíme? Ale táto neboli také kroky, aké si chodil po sláme, to bolo. Čo to slama nie je? No. Aha. Tak na mesto. Idem sa pozrieť dole. Ide so mnou? Čož? Neviem. Ja sa si nastali aj nepôjdem preč. Skade? Polná noha. Čo to bolo? Zase dačo zo steny. Tu dačo je. Ak si chcete robiť srandu takto, tak rovno povedzte. Ale štve ma to tá hlava dole, čo bola. Ježiš, hlava. Ty boha, všade som. Ten tieň. Čiže zabijem. Toto tu ani nesmiem hovoriť. Tu skla veľmi raz. Nevadí. Snaď. Ideme sa kúknúť dole. Čo? Ideme sa kúknúť dole. Dole? Hej. Tam kde bola tá hlava? Po jedno poschodie dole. To poď. To poď. Ježiš. Poď sa kúknúť tam, poď. Nerob, hej, ty kokso. Sme už boli, ty kokso. Môžete vidieť hlava. Nie tak, to bude bolo vidno z toho počuť displeja. Nevadí. Tak to je na, čo je na schodok. Poď hľa. Prvé dokonal. Ja? Prečo ja? Sa nesmej. Jau, bože. Ešte sa nedá ani chodiť, to je hrozné, ľudia. To je hrozné. Hore sme už povedali, dole. Nemáme ani Poď kam dole. ísť, ty kokso, ale veci nikde. Zmysli veci. Proste zmysli. Nie, ja som prerušil. Aby som netočil, aby som mal aspoň takú pamäť. Ešte. Dobre, kamera. Štvu má tie veci. Štvu. Nemôžu sa aj zmiznúť proste. Čo máš s očami? Nie, prečo? Som sa zľakol. Ešte ma tak zabiješ. To je hrozné. Tu. No proste nikde nemôžu byť. Ježišmária. Toto už nerob, toto už nerob. Toto už fakt nerob, ty kokso. No, poď hore. Poď tu môžu, to nebude tu. Ježiš. Ticho. Prevzal som kameru, pretože či sa zľakol. Nechce točiť. Takže budem točiť už asi iba ja. Si odpočinúť. Odpočinúť. Chcem nájsť tie veci. Už nevládzem, ty kokso. Od koľkej sme tu asi? Hore, dole. Od druhej už sme tu na asi. A teraz je možno koľko? 9 hodín, pol 10 môže byť. Dáme si na chvíľku oddych a ideme zase, takže Čaute. zatiaľ.
štve ma to proste. A ešte vie o tom, že ešte mama nevie, že som stratil notebook. Som povedal, že u teba. Hej, to si mi vrala. No tak, prepáč. Tam musí byť na tá kamere povedané, že som to... A ak to máme teraz pozrieš, to vieš asi. Tak veľa šťastie. Veľa šťastia, hej. Drahý notebook, more. A tebe, čo mama povedala na to, že si stratil kameru? Povedal, že u teba. Ty všetko sme si zvalili všetko na seba. Idem hore. Počkaj, ne, dám väčší jas, lebo si nezapol jas. Počkaj, nezapol som jas. Čo nevieme, čo tu hľadáme, keď sme tu už boli veľakrát. Bolo sme tu cez deň, Ale stále druhý deň. počujeme také zvuky, preto to ešte obzeráme, či náhodou. Môžeme aj dvakrát, ešte náhodou tam niekto dobude. Idem hore. Ideš hore? Dobre. Budem tu. What the... Samo! Samo, kde si? Samo. Ale nestráž ma. Samo, kde si? Samo! Počkajte, na chvíľu vám to stopnem. Že som tu opäť, ale už som tu bez sama, neviem kam zmizol. Samo. Aspoň ma tak nestrašne.